Séria Rok s Bohom, časť 3, marec. 19. marca slávime sviatok svätého Jozefa. Tento možno trochu opomínaný svetec však ukrýva veľké poklady. Už len samotné jeho meno znamená rozhojniť, vzmáhať sa. A tento svetec, ktorý žil v blízkosti svätej Panny Márie a Ježiša, má naozaj schopnosť viesť bližšie k Bohu. Ja sama som mohla zažiť milosť jeho príhovoru u Boha. Môj duchovný život veľmi povedol a nezostalo z neho takmer nič. V tých chvíľach som sa obrátila na svätého Jozefa a on mi vyprosil znovu uvedomenie si mojej potreby Boha a jeho pomoci. Svätý Jozef mi pomohol premeniť zmýšľanie a po malých krôčikoch som sa zase začala obrácať k Bohu. Svätý Jozef má tiež titul Najčistejší. Môže nám byť vzorom v čistote a chce byť našim ochrancom a duchovným otcom, ktorý nám pomôže v boji o čistotu. Tak ťa chcem pozvať, možno aj počas tohto pôstu, prijať pomocnú ruku svätého Jozefa, ktorý tak ako chránil svätú rodinu, chce chrániť aj teba. Neboj sa prosiť ho, aby si ťa schoval pod svoj ochranný otcovský plášť. Svätý Jozef, prečistý ženích Panny Márie a opora rodín, oroduj za nás. Nech ťa Boh žehná.